Ján navrátil. Materinská reč. Sadí matka zrniečka do detského srdiečka. Tu máš do vena. To je krása. Už sa hlásia číre, zdravé ako voda z prameňa. Prvé slovo. Mama, čo je najbližšie? Potom otec, čo ho kolíše. Hrnček, mlieko, krajec chleba. To je krása. Naše dieťa dotýka sa sveta vôkolo seba. Oblok, mračno ako hrad, kapsa, cesta, kamarát, rieka, more a nad hlavou v čiernej hore plno zlatých hviezd. To je krása. Naše dieťa dotýka sa rodnou rečou hviezd.